V prvom rade, samozrejme, táto podujatie má ten základný zmysel podporiť turizmus, lebo turizmus v európskom priestore, myslím aj v svetovom priestore, je niečo viac len ako turistika. Je to v podstate priemysel, ktorý dáva ľuďom prácu, iným z nás, tí, ktorí ho absolvujú, dáva možnosť oddychu. Čiže je to niečo také pekné spojenie z užitočného s príjemným. Toto podujatie konkrétne bolo pripravené s cieľom pokrstiť, alebo teda uviesť do života, presnejšie povedané DVDčko o Nitrianskom kraji. Je to už sérii, teda ďalšie pokračovanie týchto aktivít, lebo podpora turistického ruchu aj prezentáciou, v zmysle ono známeho, že nemému decko ani mati nerozumie, to znamená, že musíme o sebe vysielať nejaké informácie, konkrétne informácie, ktoré by svojím spôsobom tak pozitívne naladili potenciálnych záujemcov o turistiku v našom kraji. No a to podstatné, čo som aj ja dneska chcel ako taký odkaz poslať ďalej, je to, že mnohokrát je Nitriansky samosprávny kraj, na čo sme teda ako pyšní, akousi obilnicou Slovenska, teda je krajom, kde sa tá história spája predovšetkým spoľnohospodárstvom. Chvála Bohu, toto tu zostalo a ono to vzhľadom na prírodné podmienky aj zostane, ale čo je ďalšia ako taká pridaná hodnota je práve tá druhá noha tej sily toho kraja v rozvoji turizmu. A toto CD-čko, ktoré bolo, a teda DVD-čko bolo pokrstené, alebo teda bolo uvedené do života, práve toto sleduje, že ukázať ľuďom tú rôznorodosť toho kraja od tých lužných lesoch dole pri brehoch Dunaja a ďalších riek, lebo Nitriansky samosprávny kraj, často to pripomínam, je krajom ústia, teda dolné ústie najväčších slovenských riek, preteká ním prakticky veľrieka Dunaj európskeho formátu, tvorí pred hranicu medzi Slovenskom a Maďarskom, ale vtekajú do tohto veľtoku najväčšie slovenské rieky. Skutočne sme krajom, tak povediac, ktorý má strategický význam aj z hľadiska, povedzme, ochrany vôd. Som veľmi rád, že toto DVDčko uzrelo svetlo sveta, že bude šíriť túto dobrú pozitívnu správu pre ľudí, ktorí to zaujíma. To je, myslím, že z hľadiska tých oddychových aktivít temer väčšiny ľudí určite, že bude vysielať taký pozitívny signál o našom kraji a priláka do týchto krás, ktoré sme dnes tu videli na, žiaľ, takto na obraze, aj ďalších záujemcov turistiku a cykloturistiku.